Informácia o možnostiach zvýšenia kapacity pre predprimárne vzdelávanie v materskej škole, prístavba, nadstavba. V decembri, 10. decembra bolo zastupiteľstvo? 10. decembra? 15. 15. decembra ste sa zaoberali dlhodobým rozhodovaním o tom, ktorým smerom sa uberať s rozšírením materskej školy a rozhodli ste sa v decembri, že pôjdeme formou nadstavby toho traktu školy z dôvodu ekonomickej výhodnosti. Poverili ste ma, aby sme pripravili nejaké veci k tomu súvisiace. Medzičasom sme mali čakať aj na to, ako bude vyzerať v období roku 2016-2020 tie výzvy vlády, lebo sa hovorilo o tom, že výzvy vlády na škôlky by mali prísť. Tým by sa menila situácia, ktorú ste prerokovávali už aj na komisii, jednej aj druhej, že či smerom tým, ako máme schválený príspevok od vlády Slovenskej republiky, to je z tých 130 000, ktoré sme dostali od vlády Slovenskej republiky minulý rok, s tým, že by sme urobili nadstavbu škôlky, ale museli by sme, myslím, až 300, koľko, pán poradca, presne zobrať z vlastných zdrojov? Viac ako 400 000 eur. Z vlastných zdrojov by sme museli zohnať 400 000, alebo počkať na výzvy vlády, ktoré už boli avizované, že budú, a že budú, nevieme presne kedy budú, či budú na jar alebo na jeseň, ale budú. A v tom prípade je naša spoluúčasť pri tej 500 000-ovej vlastne investícii 5%, čo by robilo iba 25 000. Čiže rozdiel 400 000 a 25 000. Na podrobnejšie vysvetlenie poprosím pána poradcu na doplnenie toho, ale vy ste si to podľa mňa podrobne rozhodnúskli už na komisii finančnej a školstva a sociálnych vecí. Nech sa páči, pán poradca. Tento bod je vlastne iba o forme financovania, nie o spôsobe, a teda my ste o tom ste sa na zrode decembri, kde bolo možné ešte teda mesiac aj niečo dávať, nejaké pripomienky k tomu projektu ako takému. Čiže je to aj dôvodové správe uvedené, keďže výzva už bola v januári, respektíve prvá časť výzvy, lebo výzvy sú dvojkolové, prvú časť robí ministerstvo, druhú časť robí riadiaci orgán, čiže v tomto prípade mesto Bratislava spolu s Župou. Je tam uvedené, že na tejto výzve bude k dispozícii pre Bratislavský kraj 8 miliónov eur, čo znamená pri takom prepočte podľa našej ceny škôlky asi 13 škôlok, z toho mohlo vynísť v plnom rozsahu 88 detí na 4 triedy. A pri tomto financovaní by naša spolúčasť bola hodnotí 5%. Zatiaľ projekčná cena projektu nadstavby a rozšírenia jedálne je 596 000 eur, čo by znamenalo rádovo 29 000 eur naše náklady a zvyšok by nám zaplatila Európska únia spolu so štátom. V tom druhom variante, ako povedal pán starosta, by to financovanie bolo 430 000 viac na našich pleciach. Uh-huh. Taký úvod asi. Ešte sme tam v decembri hovorili, vy ste schválili, že je možné dávať pripomienky, aby sa zverejnili sme to na webe, aby dávali potom občania alebo teda osoby pripomienky. Evidujeme jednu pripomienku od pána Baka s troma požiadavkami. Viac nič. Takže otváram diskusiu. Ešte chcete na doplnenie niečo povedať? Nie? Budeme odpovedať na otázky. Čiže diskusia. Nech sa páči, pani poslanci. Máte to predložený materiál, v ktorom je návrh, že miestne zastupiteľstvo po prerokovaní schvaľuje možnosť, a tuto je tá zmena, možnosť zvýšenia kapacity pre predprimárne vzdelávanie v materskej škole formou využívania nenávratného finančného príspevku z Európskej únie. Doteraz sme mali schválené, že máme využiť príspevok vlády. To vlastne hovorí o tom, keď sa dneska rozhodnete takto, že čo s tým príspevkom 130 000, to jedna vec, a druhá, kde potom ti dám slovo. Mňa poverujete predložiť žiadosť o nenávratný príspevok na toto. Čiže toto je iné uznesenie ako z decembri, presnejšie, konkrétnejšie, lebo sa zmeci zmenili tak, jak sme predpokladali. Nech sa páči na doplnenie. Ešte by som doplnil, ak bude možné, tak by sme skombinovali obidva príspevky. To práve riešime s riadcim orgánom, či je možné čerpať aj teda štátnu dotáciu ministerstva školstva, napríklad na vnútroareálové vybavenie, preliesky a oprava plôch, a tú zvyšnú časť stavbu spraviť z eurofondov, alebo nie. Takže pokiaľ nám dajú skladné stanovisko, tak použijeme obidva príspevky, pokiaľ nie, tak len ten jeden ten vyšší. Takže ešte nám z toho hrozí, že budeme môcť použiť aj 130 000 potom na to vybavenie, ak si hovorím. Takže otváram diskusiu, páni poslanci. Pán poslanec Ondruška, nech sa páči. Rokovať sa tu máte? V prvom rade by som rád poznamenal, že
Niektorí občania, ktorí sú tu, tak sú tu kvôli tomuto bodu, čiže odporúčam, že by sme im dali slovo. Neviem presne, o čo ide. Keď sa prihlásia, tak samozrejme. Preto som bol aj vzadu. A druhá vec, otázka teda asi na pána poradcu. Stíhame to realizovať? V takomto modeli, že by sme dostali aj tú dotáciu, aj využili tých 130 000 do štátu. Status je taký, momentálne prebieha stavebné konanie, dal stavebné povolenie, zároveň prebieha súťaž na dodávateľa, rátame už koncom marca, začiatok nápravy sme mohli vedieť už reálnu cenu, aj teda zhotoviteľa diela, a to záleží od tých procesov, ktoré budú, a pokiaľ po 5. marca záleží v dopadnom voľby, viete, že keď sa zmení vláda, zmení sa ministerstvo a celé procesy sa skomplikujú, tak to možno nestihneme, respektíve to bude trvať dlhšie. Pokiaľ všetko bude v rámci Eurofondu bežať tak, ako to je nastavené, tak vlastne oni nám môžu niekedy v máji prikladnúť ten príspevok, podpíšu sa zmluvy a vletíme začať stavba. Čiže je to úplne pojme inou stranou ako nami. My sme pripravení, záleží, ako budú prebiehať schvaľovacie konania. Dobre, takže ešte ďalšie otázky, pripomienky, návrhy. Žiadna pripravila tento dotáciu nepríjem od 130 000, čiže tak, keby nevyšli tie Eurofondy, tak to stále platí ďalej. To je otázka, samozrejme, tá dotácia je len do konca tohto roka. Toto som chcel opriť. Do konca tohto roka musíme... Časom harmonogramie tohto roku sa bude ukazovať, že budeme mať šancu dostať eurofondovú dotáciu, tak je, a nestihneme tú druhú, tak to asi obetujeme. Ale pokiaľ sa ukáže zase, že nemáme šancu získať eurofondovú z akýkoľvek dôvodov, tak zase využijeme tú dotáciu, ktorá máme z ministerstva školstva. Čiže jednu z nich by sme chceli určite využiť tohto roka. Veľmi rýchlo odpoveď, čo si ty povedal, že to je veľmi idealistické, že máj už po vláde, po výmene ministra, všetkých tých slovenskom metóde, že čo sa odebude, neviem, čo by vláda pokračovala, nebude, že výzva bude pokračovať reálnejšie, že na jeseň by sme tú výzvu obežali. Tým pádom realita prestavby škôlky by bola, že by bola otváraná 1. septembra 2017. Ale my dovtedy môžeme tých 130 000 od vlády minúť na ak budeme mať súhlas a vysvetlenie také, že môžeme to minúť na zariadenia a revitalizáciu školského dvora, tak potom by sme to vedeli do konca roka urobiť. Ale to jedno aj druhé nevieme zaručiť. Vieme povedať, že sme medzi prvými 10 mestskými časťami v Bratislave, ktoré by, alebo v Bratislavskom kraji, ktoré majú akutný nedostatok miest v škôlke. Mária, vieš, čo keď sa pôjde z tej istej vlastne databázy nedostatku miest v škôlke, tak by sme mali byť úspešní. Nech sa páči. Na doplnenie v podstate v obidvoch variantoch otvárame škôlku 1. septembra 2017. To nejde z rôznych hľadisk dať povolací procesu skôr, čiže ak by som začal stáť v júni a skončiť nebude aj 15. decembra tohto roku, tak škôlku otvorím až od septembra, ale musíme začínať školský rok. A to, čo pán starosta, to je vlastne rating, ktorý sa v tomto programu dobí robí trochu inak. Predošlé programce obdobia neboli robené spôsobom, že boli poradia na jednotlivé výzvy, na jednotlivé mestské časti a obce v kraji. Teraz to je takým ratingom stanovené nejaké poradie, ktoré sa aj priebežne mení podľa toho, čo zrealizuje a nezrealizuje. Čiže 89 obcí a mestských časti v rámci kraja zoradených od 1 po 89 a na rôzne potreby, čiže aj sociálne domy, škôlky, vybavenie škôl a tak ďalej. A každý má nejaké svoje číslo, my sme na začiatku 10. momentálne mám si možnosti načerpania na škôlky, iných sme niekde nižšie, niekde sme nižšie. V niektorom z materiálov v septembri, alebo tak ste to mali presne, že ak sme v tom poradí však, tam to bolo. Čiže páni poslanci, na tej ekonomickej komisii bolo toto uznesenie odporúčané prijať? Ekonomicky je to snáhľadnejšie. No porovnanie 400 000 vlastných zdrojov, teda spolužičací znova, a 29 000 ako 5%, s veľkou pravdepodobnosťou, že budeme úspešní, je neporovnateľné toto porovnanie. Takže to by bolo dobré, keby sme tak uspeli. Ešte k tomu bola otázka, myslím, v decembri, že či vieme teda symbiózu školy a škôlky tam zabezpečiť počas vlastne vyučovania, lebo to by mali byť tie predškolské ročníky, ktoré by tam mali pôsobiť. To je jedna otázočka. A aká tá výstavba teda tej... Tam chceme ešte rozširovať aj jedálne. Chceme tým pádom, v rámci tej výzvy máme dve muchy jednou radou. Rozšírenie jedálne a 4 triedy škôlky, ktoré možno 5 rokov budú školou, lebo my potrebujeme triedy do školy, keby náhodou neboli deti školy. Nech sa páči. V podstate si to povedal na starosta, ale je to presne tak. Riešime problém rozšírenia školskej jedálne, ktoré je aj pre teda deti predškolského jedálne, teda školkárov. A riešime teda aj to, že my sme nové 4 triedy, ktoré sú veľkosťou pripravené na to v budúcnosti, ak tam nebude potrebné mať škôlku, taká situácia nastane, tak sa budú vybrať do školy ako plnohodné školské triedy. Samozrejme, 5 rokov v rámci európskeho projektu to musí tento účel zachovaný.
Výstavba bude zrealizovaná, ak sa na to všetko podarí, lebo není jednoduché veci riešiť, ale ako mám informácie od pána riaditeľa z Jelane, že dalo by sa zabezpečiť tú výstavbu tak, že dneska triedy, ktoré pôsobia v malom trakte, by sa presunuli dočasne počas výstavby na krátke obdobie do veľkej školy. Alebo školský klub a iné veci. Výmenou. To vieme. Takže nedalo by sa tak, že by sme ich presunuli, ale chcel by som teda, moja myšlienka je taká, že by mali prvostupňári neboli nejak rušení a že by teda sa presunuli tam niektoré malé triedy. Lebo nedá sa presunúť všetky triedy a že nechať to voľné. Čiže preto je dobré, aby sa robila nejaká prístavná stavba, pracovať v lete, alebo začať v lete a cez prázdniny grov robiť. A v podstate už keď potom tí starší žiaci by asi vedeli lepšie znášať nejakú tam stavebnú činnosť, ako mali. A mali by boli v kúde aj EŠKD by sa presunul do hlavnej budovy. Dočasne samozrejme počas toho tým pádom. Realita je taká, že na jeseň získame, nech sa páči na doplnenie, a reálne by sme asi stávali apríl, máj, jún, júl, august. Tak. Nech sa páči. Tak akoľvek ten riaditeľ, naša snaha bude čo najviac práve vykonať v lete, čiže ak sa nám podarí dám stav v júni mať rozhodnutia, tak júl, august sa stavia, rozšíri sa teda ideálne, nastaví zhruba stavba a potom jeseň mesiacov by sa robili tie práce, ktoré sú vnútri. To je ten ideálny variant. A ak nie, tak potom samozrejme na konci roka nejaká, že ak nie, tak až v marci ďalšieho roka. Celkové trvanie stavby je odhadané na 5 mesiacov a do súťaže sme zakotvili, že je možno spracovať v sobotu a čo najviac prác vykonať v popoludnejších hodinách, kedy neprebieha vyučovanie. Čiže kombinácia popoludnejších prác a víkendov, teda sobotu, hodiny, nedeli, a aby to teda celé fungovalo. Takže stavebná firma prípadná vie o tom, že tam tieto obmedzenia sú až za prevádzky a že tam bude fungovať teda aj školské vyučovanie v rámci areálu. S tým sa stotožňujem s tými letnými mesiacmi, ako len hlavne stravovanie, lebo ako nám sa otvorí časť, teda riešiť náhradu stravovania. Áno. A ja si myslím, že lepšie tie deti, keď sa budú presúvať, ak sa budú presúvať, a nevymyslíme niečo iné, tak je to lepšie, keď je to letných mesiacov, treba radšej v júni, ako v decembri a novembri, aby chodili. Chce doplniť za to, pán starosta? Najväčší problém pri tomto celom spôsob aj výstavby bude stravovanie detí, s ktorým sa už v súčasnosti zapodívame, pretože stravujeme nielen naše deti, ale aj zo susednej školy, aj varí sa, takže riešime aj stravovanie teraz prakticky v predstihu, pretože to nás nemôže zaskočiť. A keď môžem povedať, mali sme tam materskú škôlku celý školský rok. Tie deti tam spali, veľké deti chodili na obed, boli práve v tomto trakte, kde niektorí rodičia možno si myslia, že je tam veľký hluk, že sú vyrušované malé deti, ale tam materská škola normálne fungovala za pochodu veľkých detí, ktoré chodili tam do jedálne, stravovali sa aj škôlkari, aj školáci a zvládli sme to. Bolo tam 80 škôlkarov a všetci školáci a stravovanie sa zvládlo. Takisto sa zvládlo aj to, čo hovoria mnohí, že teda dvor je otvorený. Keď tam bude materská škola, tak bude mať svoj uzavretý sektor. Čiže tie deti materskej školy sa nebudú pohybovať medzi veľkými deťmi. A skutočne je to, momentálne je to riešenie také, pretože máme pred dverami materskej školy máme 70 detí. A to ešte už nepriatých. A to ešte nehovorím o tom, že teda keď sa nám nasťahujú do sídliska nového, ktoré tu je u nás na tých 70 bytových jednotiek, kde prídu, predpokladám, že rodiny s malými deťmi, ktorí tiež budú mať záujem umiestniť svoje deti do škôlky, tak musíme proste niečo niečomu obetovať. A jednoducho uspokojiť aj mladých rodičov, ktorí chcú pracovať a potrebujú si umiestniť deti do škôlky a vlastne školáci budú tiež musieť ísť v nejakom režime. Takže to len na dobu. Dobre, páni poslanci, otázky, návrhy, pripomienky? Myslím, že sme toto prežili, ale vy to ste to viac asi na tých komisiách prekonali. Aj tak je to všetko otvorené. Nič nie je definitívne, lebo nikde sme neboli úspešní. Všetko sa vyvíja, budete informovaní. A ak bude treba, však najbližšie teda celá Slovenská republika čaká na voľby, uvidíme, ako dopadne. No voľby a my sa budeme veľmi intenzívne zaujímať o to, ako bude pokračovať táto výzva.
Mário, tam je harmonogram nejaký deadline? Mário, je tam nejaký deadline nejaký, že treba niečo ako si hovoril dvojkolovo prihlásiť sa teraz do nejakého 3. apríla alebo čo? Ešte takto nie je výzva, ktorú robí kraj, čakáme na nej tam. Čiže je výzva vlády. A jak si spomínal, že je to komplikovanejšie, že teraz je Soros sa to volá, aj BSK, aj magistrát. A vybavuje sa teraz na magistráte, nie na župan. No, teraz to rýzva, za to je jedno názvový milión, sa stále mení. Čiže ja robím za to niekoľko kolov a na niekoľko úrovne. Tak, typicky slovenské. Čiže teraz by sme mohli teda, ak sú nie pripomienky, návrhy, tak by som dal slovo, ešte sú? Občania sa. No a nevidel som ruku, kto? Tam pán. Tak. Prečo, dobrý deň, na mikrofón, môžete mu dať mikrofón, to vzadu. Zdravím vás. Dávam ho vzadu, máte mikrofón? Nech sa páči, pán Bak. Vy ste dali tie pripomienky, tak? Áno, aj s manželkou. Ďakujem pekne. Z toho, čo tu zaznelo, ja som to viac menej pochopil tak, že to, čo sa schválilo v decembri, tých 130 000 od ministerstva školstva a to, čo uvažujete teraz cez ministerstvo pôdohospodárstva a regionálneho rozvoja, v zásade nad tým uvažujete ako nad alternatívami. Je, že teda vyjde buď jedno, alebo druhé. Alebo vy dve. S tým, že chcete to vlastne všetko použiť na túto jednu akciu tej nadstavby a tej prístavby. To je 130 000 na funkčné využitie školského dvora, na zveladenie školského dvora. V prípade, že bohužiaľ budeme mať výzvu. OK. Chcel som sa spýtať v tej súvislosti, že či by sa nedalo rozmýšľať, dať návrh na zváženie na diskusiu, či by sa nedalo rozmýšľať, povedzme, alternatívne v tom zmysle. Ešte ak sa môžem predsa len vrátiť sa k tomu materiálu na to zastupiteľstvo dnešné, tam bola suma 200 000, potom zaznelo suma 300 000 na to dofinancovanie, vy ste spomenul 400 000 alebo 500 000 dokonca, takže to sú veľké peniaze, ktoré tam, tie veľké sumy, ktoré tam lietajú, takže som teraz celkom neporozumel, že koľko je, povedzme, to finančné riziko toho dofinancovania z hľadiska mestskej časti. Ale v zásade smerujem asi k tomu, že ak by sme využili dotáciu na tých 130 000 na teda túto akciu, o ktorej teraz rokujete, či by ste tam videli priestor na to, aby na to dofinancovanie, povedzme v nejakom menšom variante, napríklad tých 200 000, si zobrala mestská časť úver, keďže peniaze momentálne sú relatívne lacné. A tie zvyšné peniaze, ktoré máte v dnešnom uznesení, či by sa napríklad nedali použiť na rozšírenie kapacity škôlky, povedzme v tej súčasnom areáli, alebo na nejakom inom mieste, kedy v tej nadstavbe, o ktorej ste rozhodovali v decembri, 5 rokov použili pre škôlku, dajú sa potom posunúť v škole, v škôlke ostane, povedzme, ten nový areál, alebo výstavba v areáli škôlky a je spokojná aj škola, aj škôlka. Ja aj zapoviem to, čo som už chcel, kde ste urobili chybičku a potom tu mám už doplniť. Celé to má stať 596 000, 130 000 máme od vlády v jednej alternatíve, čiže si to odčítajte, 460 000 budeme musieť vziať z vlastných zdrojov, neviem, kde chodíte na tých 200 000. Materiál. OK. Teraz je výzva, v januári bola avizovaná, nič sa nemení, 596 000 zostáva, ale my by sme z nich platili len 29 000, čo je 5% v tej chvíli. Preto my sme sa rozhodli aj my. Ja nerozhodujem, som len manažer diskusie, ale samozrejme, že mám vplyv, neviem. Čiže my, poslanci sa rozhodli o to, že sa nám bude nadstavovať škola preto, lebo nedá sa počas vyučovania v škôlke, kde je 125 detí v 5 triedách, nedá sa rekonštruovať tá škôlka, nedá sa tá škôlka robiť. Museli by sme tú škôlku zavrieť. Lebo k rozšíreniu škôlky, ak by došlo, tak musíte rozširovať aj jedálenský priestor tej škôlky a to vám už žiadna hygiena nedovolí rozširovať. A my nemáme kde len možné na poli, ani nemáme pozemok, voľne nemôžete len tak postaviť škôlku a minúť ju nejak tak, že ju postavíte, neviem. To sa nedá len tak. Čiže toto, čo hovoríte, sa nedá zrealizovať, neviem, či som to zrozumiteľne povedal. Pán Šváb, doplň vám, prosím ťa. Dobre, rozdiel medzi tými dvoma projektami, ktorých sa uvažovalo v decembri. Prvý bol práve o tom nastavovaní, respektíve úpravy existujúcej škôlky, kde by sme získali kapacitu 49 detí a trošku komplikované riešenie otvorenie stropu a teda nefunkčnej škôlky na tiež minimálne 5-6 mesiacov a tam v plnom rozsahu, tá škôlka by nemohla fungovať vôbec. A cena bola zhruba 399 000 na 49 detí. Varianta 2, o ktorej dneska hovoríme, respektíve bola schovaná v decembri, je úprava v areáli existujúcej školy o 4 triedy, čiže 88 detí a rozpočtová cena 596 000. Stále hovoríme o tom, že mestská časť na to dá prostriedky buď 130 000, ktoré dostane z vlády, ktoré už má na účte a zvyšok doplatí,
čiže tých 400 tisíc a niečo, ale si ju z eurofondov a zaplatí len 30 tisíc, 29 tisíc a niečo. Čiže tam nie sú, že dneska schváľujeme dotáciu nejakú ďalšiu, to sa neschváľuje, dneska sa schváľujeme to, že či tento spôsob financovania je vyhovujúci a teda požiadame o príspevok z európskych fondov a potom naša spolúčasť je 30 tisíc rádov 5%. Rozumiem, a pri tom som sa chcel spýtať, že keby sa to uznesenie teraz schválilo tak, ako je teraz navrhnuté, respektíve podáte tú žiadosť tak, ako plánujete, či tam bude priestor použiť to prípadne inak, ako teraz ste povedal. Alebo v zásade, keď sa to tak schváli a tak sa to požiada, tak jedny aj druhé peniaze sa použijú len na tú nadstavbu a prístavu v tom areáli základnej školy, tak ako vlastne môžete. No takto, máme dva projekty, ale nedá sa v jednom čase robiť do škôlky, lebo to by sme tu mali všetko nefunkčné. A hovorím, tá prvotná varianta stojí 399 tisíc. Ak by sme uvažovali, ako hovoríte, 130 na to už máme, aj tak by sme ešte potrebovali ďalších 260 9 tisíc. Tam bolo 59 detí, nie? Alebo koľko? 49 detí, 400 tisíc, a tu je 80 detí za 600 tisíc, ale platíme na 29. Čiže potrebovali sme vlastne 70 tisíc za okrúhlenie a plus teda 30 tisíc na ten druhý projekt, čiže 300 tisíc eur. Otázka je, či potrebujeme 88 plus a ešte 49 detí plus. Pán Pak, vy chcete, že či sa za 130 tisíc nedá postaviť nejaká trieda v škôlke? Škôlke, existujúce škôlke. Nie. Ja som mal na mysli to, že tých 130 tisíc sa použije na tú akciu, ktorú momentálne plánujete v areáli školy. Áno. S tým, že by sa to v rámci možnosti, ak by sa to dalo, dofinancovalo úverom, ktorý by si vzala mestská časť. A tie peniaze druhé z toho ministerstva... To je súčasné škôlke, ako keby. Dve súčasné stará, aj tam, asi dva projekty. Áno, momentálne by sa spravila táto nadstavba v rámci toho prvého projektu 130 plus vlastné peniaze a z tých druhých peňazí by sa urobila nejaká nová akcia pre škôlku s tým, že tých 5 tried, ktoré momentálne sa postavia v areáli školy pre škôlku, by potom ostali v škole a škôlka by dostala extra kapacitu buď v vlastnom areáli alebo nadstavbou. Viete, my sme za tých 130 tisíc museli by sme zobrať 460 tisíc vlastných zdrojov, to znamená najväčšiu stovku by sme dali vlastných zdrojov a 360 tisíc by sme zase úver zobrali. Popri tom, jak sme zaúverovaní, pán kontrolór vždycky píše 32%, 34%. Bude sa sprísňovať zákon, aby nebol 60%, myslím, že pôjde nižšie. Takže práve, že asi tam nevidíte priestor, takto, mne sa to zdá trocha priteľo, že zahlasím, ale dosť ohrozujeme potom rating mestské časti, kde sa financovania úmer, mne sa ten úmer zdá dosť vysoký potom už. Pán poradca. Rozumiem vášmu nápadu, tam je jediný problém, ale to je najväčší, ja si myslím v tom, že my keď sme spravili, teraz vyšili kapacitu 49 detí za tých 130 tisíc a náš úver, tak nám rating klesne a nedostaneme dotáciu potom na tú veľkú školu. Lebo my sme sa, tým pádom naša neuspokojenosť neprijatých detí by výrazne klesla a tým pádom sme zrazu nie znižujeme šance na možno 43. a už nedostaneme tú dotáciu 596 tisíc. Okay. Toto je riziko, ktoré je veľmi veľké, ale neviem vypočítať, lebo možno sa to stane, možno nie. Ten rating bol spravený v minulom roku na nejaké dáta, on sa prepočítava stále podľa počtu neprijatých detí, ale automaticky by sa nám samozrejme vylepšil, teda zhoršil teda. No a okrem rejtingu? Otázka je možno, že ku ktorom momentu by sa to postupovalo, lebo ak pravíte, ste spomínali, že by sa vlastne tá kapacita navýšila až 2017-18, tak vlastne nejaké žiadosť budete podávať teraz, tak vlastne sa bude brať zrejme neprijatosť detí momentálne a nie o nejaký rok a pol. No samozrejme, ale oni zase nie sú akože úplne milá z informácie sa dávajú, lebo my sa žiadosti píšeme, že či sme žiadali ešte o nejaké iné dotácie a sa kapacity upravujú, či to všetko sa uvažujú. Rozumiem len vlastne, ak môžem teda ešte nadviazať na pani Molnárovú, naozaj s tým, že tu príde veľa detí, máme momentálne takisto veľa neumiestnených detí, takže ja ako rodič sa domnievam, že proste tá potreba tu je. Nie len tých troch dní. Nie, len aj miestne zastupiteľstvo sa podobnieva. Takže len na to dávam na zvaženie, len v rámci diskusie, otvorenej diskusie, keďže nie som odborník, nevidel som tie projekty a materiály. Ešte ja k tomu, že... Pán kontrolór miesto, pán Gramečka. 130 tisíc, aj keď starosta si myslí, že sa to dá zmeniť, podľa mňa sa to nedá zmeniť na iný účel. A jak ste vy navrhovali, že potom tú triedy vlastne na škole, tak tiež si myslím, že to nebude také jednoduché, lebo raz tie peniaze boli vyčlenené na to, aby bola z toho škôlka. 5 rokov je povinnosť. 5, ale možno, ja neviem. Ja si... Pán kontrolór, poradca, nech sa páči. A ešte areálu školy, kapacity, tak tam máme projekt už dlhšie pripravený, dokonca stavím povolenie na rozšírenie ďalších 4 tried, ako práve sme s pánom riaditeľom o tom rozprávali, keď je to krátko len, to je vlastne jednára, že ak nájdeme ďalšie finančné prostriedky, či už dotácií alebo miesto za školstvo nejaký kapitol, tak vieme rozšíriť školu ešte o 4 triedy
medzi Krčkou a Budovou, vlastne kompletne nový projekt dostane povolenie nachystaný, tam len treba zohnať peniaze a môžeme ísť do ďalšej stavby, čiže vieme uspokojiť aj potreby školy, lebo chápeme, že je tam 14 tried a potrebujeme 18, aby to bolo minimálne 9x2, už nič iné. A takisto by sa aj škôlka, čiže vieme nie len 18, ale možno 25 v rámci areálu. Takže obidva projekty sú nachystané, jeden už aj zostane povolenie, ale zatiaľ taká výzva nebola a teraz výzva na škôlky. Je možné, že v budúci rok budú výzvy na školy, na rušenie kapacít škôl a v tom prípade sme pripravení hneď podávať projekt. To mi je voda, že máme pripravené už projekty schválené so stavebným povolením. Ešte na doplnenie s pánom riaditeľom teraz rokujeme, aj ty pán poradca, o výzve na tie telocvične. Tam my myslím, budete žiadať do konca februára o zariadenie telocvične a o... Čiže neváhame, pripravujeme sa, budeme po každej výzve skákať, takisto skáčeme po výzve Bratislavského samosprávneho kraja, kde mestská časť žiada na opravu Floriana, na knihu 150. výročie Dychovky, kde Vajnorská podporná spoločnosť žiada na klimatizáciu a Kultúria žiada na praktikable a ozvučenie a osvetlenie. Čiže my sa snažíme na každú výzvu, kde môžeme reagovať a byť pripravení. Čiže, páni poslanci, počuli ste pána občana Baka, dal vám návrh na zváženie. Zvážujte zodpovedne. A diskusia teda pokračuje. Máte ešte niečo do diskusie? Pán? Krátku otázku len. Nech sa páči, predstavte sa. Poznám vás niekde, známe ste vás. Áno, Marko, poznáme sa. Nie je potrebná, ale to je krátka otázka. Existuje teda projekt, kde je zakreslené, ako je samostatný vchod pre tú časť Mačkovky a ako je vyčlenený dvor, aby sa nemiešali tie deti? To bolo zverejnené. Bola tam teda aj vizualizácia, veľmi potrebný technický výkres, čiže ak máte dnešný vchod do jedálne, tak vedľa neho vznikne nový vchod do škôlky. Samostatný. Čiže máte prednej ploche pred? Áno, no z tej prednej časti vedľa sa do dva vchody, ktorý dneska súčasne vedľa neho bude do škôlky, aj schody a hore všetko, takže samostatné oddelené. To je aj požiadavka hygieny, takže samozrejme tieto veci musia byť aj konzultované počas projektovania. A areál bude vyčlenený, tam sú tiež dve možnosti podľa financí. Buď to bude tá zadná časť, kde je dneska taká asfaltová plocha, na nič nepoužívaná, ktorú dobre poznáte, alebo potom ten roh, vlastne taký ten oblúk, ktorý sa uzavrie z obidvoch strán a bude to vlastne pre decka. Čiže hneď vedľa toho vchodu, smerom doľava okolo budovy, až po nejaký vchod do jedálne, tak táto časť bude vyčlenená potom pre školu. Čiže tam sa aj urobia opravy tej zelené. To je tá časť, čo je tak zarastie na krovinami. Sú ešte nejaké otázky, pripomienky? Pán poslanec Ondroška. Mne pán pripomenul, že minule sme riešili podstate niečo podobné, respektíve ja som navrhoval, že či by nebolo dobre prehodnotiť nejaký taký bočný vchod pre tých, čo sú zo škôlky a aby skrátka boli absolútne izolovaní tie zóny, dajme tomu z boku, že by to bolo. A viem, že sme to uzavreli nejak, tuším, že to nie je možné, ale v tejto veci sa nenašlo niečo, nejaké nové riešenie? Problém je, že rodiče musíme už niekde parkovať, pretože väčšina rodičov vozí deti do škôlky, nie vodí, ale vozí. A ak by sme ich pustili z bočnej ulice, teda z Rybničnej, tak tam nie je možné parkovanie. Čiže museli potom kade-tade parkovať po chodníkov, po zelení, to asi nie je vhodné riešenie. Čiže lepšie je spredu a ten rodič si to dieťa odvedie do škôlky, škôlkari nechodia sami. To asi nebýva teda zvykom. Samostatný vchod, tak tam nie je problém, aby tam chodil niekto iný. Tam nemá prečo. Pravdepodobne bude klasický zvončík na dverách a tak ďalej. Ten môj návrh tam je taký, že v podstate umožniť ako technicky aj to, že aby v prípade, že ten rodič má tú potrebu, že bude to dieťa vodiť iným vchodom, aby nebol v kontakte s tými staršími, tak aj za cenu, že zaparkuje ide, že krátka môže to dieťa odviesť napríklad z boku. Či to technicky ide riešiť. Tak je tam brána, môže. Ale ten vchod je samostatný pre školu, pretože nechodia deti do školy. Dnes máme tri vchody, teda dva vchody do školy. Jeden je pod takým tým previsom doprava, potom je doľava a tento vchod je vlastne vedľa jedálne. Čiže ráno deti nechodia cez jedálenský vstup, tadiaľ chodia, budú chodiť len škôlka, je chodiť do tej jedálni, hneď vedľa bude vstup pre školu, po schodom hore. Čiže sú to tri samostatné vlastne vstupy. Pán Ondroška, ráno chodia deti tým vchodom, čo je pod tou pergolou kvázi. Tam. Ja keď chodíte voliť.
Čiže ráno pôjde normálne dojde k diverzifikácii toho smeru, tí, čo idú ako do školy, idú tade a tí, čo idú do školky, idú tam. A môže byť konflikt iba počas obeda, ale to sa všetko musí organizovať tak, jak si to pán riaditeľ organizuje s cirkevnou školou, kedy presné časy, kedy kto chodí. A školkári budú asi chodiť o 20 minút skorej a potom pôjde školy. To už sa bude vedieť organizovať, len buďme, len teraz hypotetizujeme o tom, ešte ani nevieme, že či budeme úspešní, ale už dopredu rozmýšľame o tom, ako to organizovať. Máme s tým skúsenosti. Vy ste chceli úplne iný vchod, len my nenadstavujeme kuchyňu. To sa nadstavuje len ten trakt školy a jedálne, ale nie kuchyňu, tá sa nenadstavuje. Nech sa páči. Ja som to minulé uvedol na tom príklade, že niekomu môže vadiť, že sa môžu zdržiavať nejakí starší študenti pre to školou, viac menej možno vo voľnom čase. No napríklad vo voľnom čase a môžu byť zlým vzorom pre tých mladých a skrátka nejaký rodič bude chcieť naozaj to dieťa viesť z druhej strany, aby vôbec nebol v kontakte s tým životom pred školou. Za školou, životom pred školou, OK. Pán riaditeľ, myslím, že čo ste hovorili, je to pravda, že jedni idú, ale na bránky budú chodiť všetci. A nie je problém spraviť bránky pre škôlku. To má malý chodníček priamo smer a bránka. A školkári budú mať kde zaparkovať, prejdú bránku, školkári budú mať parkovať pred pamätníkom, a školáci budú chodiť cez stravu. Dobre, pán riaditeľ, áno, takto jednoducho to vyriešené. Normálne potom chodíme ako bránky za svoj chodky. Opačne, tí rodičia, ktorí budú mať malé deti, budú zrovnať školákov. Pani Paková, manželka pána Varkane, dáte jej slovo, pán pani poslanci? Dávajú, nech sa páči. Kričte. Treba, nepočujeme vás, dom máme záznam. Chcela by som sa vrátiť ešte k tým dvom možnostiam financovania. Chcela som sa opýtať, že ak tých 130 tisíc sa nepodarí využiť tak, ako teraz plánujeme, tak prepadlo? Ak sa nepoužijú na tento účel, nemôžete na nič nepoužiť. Čiže ak sa vám nepodarí použiť tak, ako ste spomínali, že by ste chceli ten areál revitalizovať? Tak sa použiť na toto. Čiže potom bude možnosť len tá druhá. Ak by nevyšla tá možnosť druhá, tak ostala. A druhá otázka moja bola, že ak by vyšiel ten druhý projekt, to je výzva ministerstva výstavby regionálneho rozvoja, tak je tiež vlastne ten... Je tam oneskorenie 9 mesiacov. Áno, je tam oneskorenie. Čiže kedy sa predpokladá dokončenie projektu a vlastne otvorenie tej školy? Je to tiež ten projekt? Bolo to povedané, že to by bolo predpokladané 1. september 2017. Sekundu, došla kamera, takže kamera Batemka, pokračovať ďalej. Diskusia, tam je ruka hore, pani Matulovú poznáme, dáte slovo pani poslanci? Áno, kde sa páči na mikrofón, vám to dávajú. Ja nebudem kričať, ja sa len chcem spýtať, či v rámci tohto uvažujete celé oplotenie vymeniť, pretože keď to bude takto pomiešané, menšie deti, väčšie deti, tam otvorená bránka, napríklad 10 je na ihrisko, tá zelená sa tiež nezatvára a je problém tie deti udržať. Zo Šaldovej myslíte? Zo Šaldovej bránička? Aj tá, ale aj veľká bránka nie je stále zelená. Do areálu ste vstupujete. Či vôbec viete, ten plod je v dezolátnom stave, takže či ho budete meniť v rámci toho? To tiež nie som mali peniaze, takže by ste mohli byť 130 tisíc. 600 tisíc tam sa by malo zmestiť. Dobrý nápad, pán poradca. Toto nebolo plánované, to nebolo opravená položka, to je niečo, lebo to je areál školy, nie je samotné školky, ale samotný pre deti školky budú mať zvlášť plot, čiže oni budú v rámci areálu mať uzavretý svoj malý areál, urobený hraničko so všetkým, pretože to sú malé deti, nie je veľké deti. A areál školy dneska je, pokiaľ viem, vedome otvorený od Šaldovej, aby tam deti nepreskakovali cez poda, aj mimo teda školských hodín chodili na ihrisko, ktoré takisto odomknuté a v dispozícii verejnosti, čiže to je zámerne otvorené. Čo sa týka tej brány smerom na Rybničnú, ja som niekoľkokrát veľa upozorňoval, vlastne to si jedá, musí zatvárať, pretože to je ich zásobovanie a oni to otvárajú pre tie auta, čiže to nezabudú, naozaj nebezpečné a písmo nám to upozorňuje. Ale teda možno pán riaditeľ taká výtka, aby vedel, že to, čo ho čaká, že treba to zatvárať, lebo tam naozaj tie deti môžu vyvinúť priamo pod to sa, ale je to veľmi blízko. A predná brána,
to je vec zamykania školy, tá sa dá zamykať funkčná je. Čiže poškodená je otázka, či chceme tam postaviť trojmetrovku, ktorý neprolezú, ale ak škola je funkčný, ale nestýkujú. Nehovorím o trojmetrovku, ja pominúť, že toto už je naozaj... Myslíte tú železnú časť v konstrukte, ktorá je prehnitá, ale sa natíra. Ten prvot je funkčný, oni ho keď sú prelezú, to je otázka, to tvarné pravde, že to nie sú. Technicky v zlom stave, ak je to tak, tak to by musia sa zaoberať. Je to možno ďalšia investícia do budúceho roku, ak teda chceme. Len otázka, čo chceme vymeniť, čo chceme vymeniť za väčší, krajší alebo funkčnejší. Lebo funkčné je otázka len brán. Ten ja si pamätám. Není vierami, není popadaný, čiže on je funkčný, my ho priebežne opravujeme dva. Masové, tam... masové 40 rokov opravujeme. Ale my sme uvažovali aj nad takou vecou, to je trocha odvážna, že tam máte tú podmorovku a na tú podmorovku urobiť také sedáky. Také, ak máte pred cirkevnou školou. To bola jedna z úvah, napríklad, tiež. Ale to je zase záležitosť budúceho rokovania. Teraz bavíme sa o škôlke a jeden z nápadov bol teda upozornenie na ten zlý stav plota. Je, reálne, vieme, že nie. Takže ešte sú nejaké otázky k tomuto? Je nejaký iný návrh uznesenia, ako je tu na pripravený? Pán poradca, skontroloval si ho, to je dobré uznesenie teraz týmto pádom, ale budeme mať dve, na to pán Bak narážal, že budeme mať dve uznesenia, že budeme mať decembrové uznesenie, budeme mať februárové uznesenie a obidve budú platné. Vlastne sme v období, že budeme platné a my sa budeme priebežne podľa toho, ako sa situácia bude vyvíjať správa. No, pokúsime sa využiť do dotácie, ak to bude možné... Aby ste boli vy toho si vedomi, že budeme mať dve platné uznesenie. Ale každý sú za ním učil. Buď úver alebo zvoná hlavnejšie. Tak. To, čo povedal si už. Tak, len aby ste neboli prekvapení, keď sa niekto bude pýtať, že ako. Dobre. Takže keď nie sú otázky, uzatváram diskusiu a dávam slovo návrhovej komisii. Zatiaľ nie je žiaden pozmeňovací návrh, čo je predloženom zmení. Nech sa páči. Uznesenie číslo 151. Informácia o možnostiach zvýšenia kapacity pre predprimárne vzdelávanie v materskej škole, prístavba, nadstavba. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní schvaľuje uznesenie číslo 151 v predloženom znení. Dávam hlasovať o tomto uznesení, kto je za. Kto sa zdržal, kto je proti, 9 za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, uznesenie prijaté.